23. decembra oslávil 94. narodeniny pán Otto Kroupa. K významnému životnému jubileu prišiel druhému najstaršiemu obyvateľovi Holíča poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Takže mi dovolte nelen mene svojim, ale všetkých Holíčanů, aj všetkých majstrov toho malárskeho kúmštu vám k tomu pěknému číslu zavížovat a zaželat vám do toho budúceho roku, keď bude to pěkné jubileum 95. Len a len. A já také. Veľa zdravia, šťastia, aby vás tí najbližší, ktorí tu bývajú vedľa vás, měli furt rádi a aby ste stále ešte vedeli chytiť ten štetec do ruky a co si pěkné namalovať. Všetko dobré. Oslávenec prijal blahoprianie a vecný dar aj od Martiny Horňákovej z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč. Otto Kroupa sa do povedomia širokej verejnosti zapísal predovšetkým ako výtvarník, ako maliar obrazov, na ktorých stvárnil najmä staré uličky a historické objekty Holíča i Holíckého zámku. V ostatných rokoch mu učarovala poézia. Tento druh umenia sa mu stal veľkou inšpiráciou k písaniu vlastných básní. Niektoré z nich zarecitoval aj svojim gratulantom. Za huby u Kostelovej aleje, srdiácké slamené stodoly stáli, dúfek, stašek, svajdle, nejdlík, to je náš majetok, to by nám vzali. Tam zase zoteli silné, vysoké topoly, sekali dlaby do nich habáni, vzali to, už len vodu a žilicu, bude to na prasa korito. Na posvatej drvené mostíky ponad vodu, paták Uherka Dobrudských prešli tam mnohoráz, viedli ku každému domu. V uvoľnenej atmosfére, v družnej debate so svojimi gratulantmi si jubilant zaspomínal najmä na časy mladosti, na zážitky, na ľudí i udalosti zo života Holíča. Prekvapil nás nielen výbornou pamäťou, ale aj svojou životnou energiou a optimizmom. Pánovi Ottovi Kroupovi zaželajme okrem pevného zdravia a neutichajúcej tvorivosti aj veľa radosti zo života. Verme, že sa vyplnia i slová primátora, ktorý oslávencovi prislúbil odovzdať osobne svoje gratulácie pri príležitosti tohtoročnej oslavy jeho 95. narodenín.